Vieš, keby šlo niečo takého, že netreba do toho kopca šlapať, ale dá sa ísť normálne a nemám premočené topánky, lebo ja mám mi tam sneh, vieš, napadal. To bola inak, ale keď sa pozrieš, to je veľmi pekný pohľad tuto. Hej, tie stromy tam a lesy. Veľmi dobre to vyzerá v tej doline tu. Tu v tej, keď takto pôjdeš, no pozri, ja teraz vyjdem dolu a potom ti vysvetlím, že to dobre vyzerá. Lebo tento les tu je veľmi pekný, naozaj. Takže sa dá dobre ísť a niekedy tu vidíš aj medveďa. To je to. Ale to musíš mať šťastie. Rozumieš? Lebo... Ale medveďa to je skôr nešťastie. No hej, ale vidieť ho z diaľky, nie z nejakého medveďa úplne takého, že by ťa labou treskol, takto by ti zobral foťák, to je blbosť. Ale proste tam ide o tú krásu prírody.